Vodca najdemokratickejšieho štátu na svete Donald Trump má za sebou veselé leto. Najskôr nechal spred Bieleho domu rozohnať slzotvorným plynom pokojných demonštrantov, len aby sa mohol ísť pomodliť do blízkej kaponky za svetový mier. Potom sa posťažoval na úsporné žiarovky, toto je neuveriteľné, pod svetlom, ktorý vraj vyzerá príliš oranžovo, a tak zrušil zákon zakazujúci používať klasické žiarovky. No a napokon zistil, že pri povolenom prúde vody v sprche sa mu zle umývajú vlasy a on predsa nemôže vyzerať strapato. Následne jeho administratíva navrhla zmeniť právnu definíciu sprchových hlavíc, aby z nich voda mohla tiecť silnejším prúdom. Týmto no, sa on zaoberá. Pokiaľ ide o tie žiarovky, tak ja som za. Pretože tieto moderné žiarovky, ktoré nahradili klasické, to je zúfalstvo, pretože za svet neviem, ktorá je 40-ka, ktorá 100-ka, ktorá 60-ka, a pri tých klasických to tam áno, bolo to napísané. Áno. Takže v tomto sme s Donaldom na jednej úrovni. Neskôr už keď sme pri tých žiarovkách, to príde také, že mu tak nedojde, že je oranžový, veľmi oranžový, to vieme všetci. Že to proste nemôže byť zo žiaroviek, však keď vyjde na slnko tiež je oranžový, akože to aj slnko potom má nejaké... Zruší slnko. No tak, ale zabudli sme tu nás spomenúť, že okrem týchto prípadov on odporučil pred niekoľkými mesiacmi občanom Spojených štátov, aby proti covidu používali vnútorne nejaký hydroxychloroquín. On to sám vyskúšal. Prežil. Covid nedostal, ale presne od tej chvíle sa mu zdá, že pod tými žiarovkami je trochu oranžový. Ja by som sa pri tej sprche predstavil, lebo podľa mňa je to hlúposť, že slabý prúd, lebo keď vidíte ten jeho účes, on si to pustí a bš, vieš, to podľa mňa prúd silný prúd, prúd to nie je dobrý, slabý. Prúd je dobrý, len zle si to nastaviť. On sa ešte silnejší, vieš, keď si to pustí.